Zamysleli ste sa niekedy, ako by vyzeral váš život pred 2000 rokmi? Ako by sa vám žilo v rímskej ríši alebo o 1000 ročie neskôr v temnom stredoveku? Dnes vám ukážeme, prečo Rímania mali splachovacie toalety a tečúcu vodu, kým stredovekí ľudia spali s kravami v jednej izbe. A prečo sa Európa po páde Ríma vrátila o celé 1000 ročie v hygienických návykoch, medicíne a technológiách. Začíname. Začnime tým, čo je pre životnú úroveň kľúčové – hygienou. Rímska ríša bola majstrom čistoty. V mestách ako Rím, Pompeje alebo Londýnium, dnešný Londýn, fungovala rozsiahla kanalizácia. Najslávnejšia kloaka Maxima bola vybudovaná už v 6. storočí pred Kristom a odvádzala odpad z verejných toalét priamo do rieky Tiber. Tieto toalety mali tečúcu vodu a sedadlá z mramoru. A verte alebo nie, ľudia sa tu stretávali na politické diskusie. Vedeli ste, že bohatí Rimania si najímali otrokov, aby im sedadla pred použitím zohrievali. Stredovek to bola apokalypsa smradu. Mestá nemali kanalizáciu. Odpad sa hádzal z okien priamo na ulicu. V Paríži v 14. storočí platilo pravidlo. Ak vyhodíte nočník z okna, zakričte 3-krát pozor, voda. Problém, nikto to nedodržiaval. Výkaly ležali na uliciach, zmiešané s blatom a v zime zamrzali do toxického ľadu. V lete sa menili na horúce kaluže smradu, ktoré priťahovali krysy a s nimi mor. V Ríme sa voda čerpala z akvaduktov, ktoré zásobovali fontány a kúpele. V stredoveku pili ľudia z riek, do ktorých zároveň tečie odpad. Výsledok. Čierna smrť v roku 1348 zabila 25 miliónov ľudí, tretinu Európy. A to všetko preto, lebo stredovek zabudol na rímske lekcie čistoty. Rímske domy boli prepracované tepelné stroje. Bohatí Rimania si užívali hypokaustum, podlahové kúrenie, kde otroci udržiavali oheň pod podlahou. Teplý vzduch prúdil dutými tehlami a vyhrieval celé domy. V lete sa domy ochladzovali pomocou fontán a záhrad. Okná, sklenené tabule, ktoré izolovali od chladu. Chudobní žili v insulách, viac poschodových činžiakoch, ale aj tam mali prístup k čistej vode z verejných fontán. Stredoveké hrady boli studené a tmavé. Kamenné múry udržiavali zimu a jediným zdrojom tepla bol otvorený oheň v sále. Dym dráždil oči a sadze pokrývali steny. Obyčajní ľudia žili v drevených chatrčiach s podlahou z udupaného blata. V zime spali spolu s dobytkom. Teplo zvierat bolo cennejšie ako čistota. Okná, zvieracia koža alebo drevené okenice. Svetlo, lojové sviečky, ktoré smrdeli a svietili slabšie ako dnešná mobilná batérka. V Ríme mohla byť v zime vo vile teplota 20 stupňov Celzia, v stredovekom hrade 5 stupňov Celzia. A ak ste si mysleli, že stredovekí králi žili v luxuse, ich izby boli plné prievanov a vlhka. Dokonca aj Ludovít XIV vo Versailles trpel zimou, a to bolo o 700 rokov neskôr. Rímska medicína bola revolučná. Lekári ako Galenus študovali anatómiu na zvieratách a operovali živých gladiátorov. Vedeli liečiť zlomeniny, odstrániť kataraktu a používali sterilné nástroje z bronzu. V Pompejách sa našli chirurgické kliešte a skalpely, ktoré sú identické s modernými. Rím dokonca mal nemocnice, valetudinaria, pre vojakov, kde sa infekcie liečili vínom a octom. Stredovekí lekári verili, že choroby spôsobujú hriechy alebo zlí duchovia. Liečili krvipustom, pijavicami a modlitbami. Počas moru nosili lekári masky s zobákmi plnenými korením. Verili, že choroba sa šíri zápachom. Operácie vykonával ich holič, nie lekár. A epidémie? Čierna smrť zabila 25 miliónov ľudí, pretože nikto nevedel, že ju šíria krysy, nie hriešna myseľ. V Ríme sa dožívali v priemere 40 rokov, ale bez infekcií by to bolo o 10 rokov viac. V stredoveku 30 až 35 rokov. A to aj vďaka tomu, že polovica detí zomrela pred 10. rokom života. Rímske cesty boli dokonalé. Via Appia, postavená v roku 312 pred Kristom, bola dlhá 540 kilometrov a spojila Rím s juhom Talianska. Cesty mali 3 vrstvy, kameň, štrk a piesok a odvodňovacie priekopy.
Akvadukty ako Aqua Claudia privádzali do Ríma 190 000 metrov kubických vody denne. To je 76 olympijských bazénov. Stredovek, cesty sa rozpadli na blatné chodníky. Cesta z Paríža do Ríma trvala mesiace. A to len ak ste neprepadli lupičom. Mestá ako Londýn mali v 14. storočí také zlé hygienické podmienky, že veľký smrad v roku 1858 zastavil parlament. A to hovoríme o 19. storočí. Stredoveké mestá boli ešte horšie. Takže kto žil lepšie? Rimania mali čistú vodu, kúpele a kúrenie. Stredovek, chaos, smrad a choroby. Ale nezabúdajme, stredovek priniesol univerzity, ťažký pluh a neskôr renesanciu. Problém? Tento pokrok prišiel príliš neskoro pre tých, čo zomreli na mor alebo premrzli v chatrčiach. Ak vás zaujalo, ako sa žilo pred 1000 ročiami, kliknite na like, prihláste sa na odber a napíšte do komentárov, akú históriu máme rozobrať na budúce. A pamätajte, história nie je o dátumoch. Je o príbehoch, ktoré menia náš pohľad na svet. Až na budúce, keď použijete splachovací záchod, spomeňte si na Rimanov. Bez nich by sme možno stále hádzali nočníky z okien.